Toto nie je náš. To... A vítajte, vy už ste tu. No, ja práve hľadám autobus, ktorým by sme sa dnes mohli odviesť. Toto nie je náš. Ak sa dnes budeme spolu voziť, tak budeme môcť opäť vyhrávať. Ani toto nie je náš. A vyhrávať budete môcť aj vy doma pri televíznych obrazovkách. Tuto sme našli náš krásny autobus. Toto je to podstatné, pretože ak takýto autobus zbadáte niekde na Slovensku, prevažne v Trenčianskom kraji, tak je to ten najdôležitejší autobus, pretože v ňom sa nakrúca Busmania. Ak budete s nami cestovať, tak môžete vyhrávať. Čo vyhráte? No, to aj to vám dnes prezradíme, že čo vyhráte, samozrejme. Teda nie vy, čo sledujete, ale vy, čo budete s nami cestovať. Čo sa týka toho cestovania a vyhrávania, je to úplne jasné. Tri súťažné kola, tri ceny. V prvom kole ponúkneme tašku plnú prekvapení od Trenčianskeho samosprávneho kraja. V druhom kole ponúkneme tašku plnú prekvapení od Martinusu aj s darčekovou poukážkou, za ktorú sa dajú nakupovať knihy v Martinuse. No a tretia je spoločenská hra od Piatníka, takže sa môžete spoločensky hrať. No a samozrejme máme aj pre vás divákov nachystanú divácku otázku. Dnes tá Busmania bude trošku špeciálnejšia ako obvykle, ale to už uvidíte. No a kam dnes pôjdeme, to si pozrite teraz. Dnes vyrážame z Ilavy. Toto mesto leží na strednom Považí, na ľavej strane Váhu, v srdci Ilavskej Kotliny a je obklopené malebnými západnými Karpatmi. Na severozápade ju ohraničujú výbežky Bielých Karpát so zrúcaninami kedysi pyšného hradu Vršatec. Na juhovýchode sú to zas Strážovské vrchy. Naša cesta povedie cez obce Horná Poruba, Dolná Poruba a končiť budeme v známej sklárskej obci Valaská Belá, ktorej jadro je obklopené z Liechovskou hornatinou, Nitrickými vrchmi a Malou Magurou. Prvé súťažné kolo nám začína. Idem žrebovať rovno niekoho, kto možno môže súťažiť, až som si jazyk zaplietol. 7. Ktože má číslo 7? Číslo 7. Tam pani má číslo 7 v bielom. Tak poprosíme, aby pani prišla k nám a ideme rovno súťažiť. Sme v prvom súťažnom kole. Pani Zlatu sme poprosili, aby k nám prišla. Poďme sa zoznámiť. Ja som Roman. Ľubica. Ľubica, teší ma. Máte číslo 7. Áno. Áno, výborne. Kam cestujete? 4 do Mlyka. Ako? 4 Lipy. 4 Lipy. Obec pred Hornou Porubou. OK, tak teraz už tomu rozumiem. No, ja vám ponúkam dve veci. Jednu alebo druhú. Prvá, to je takýto reflexný pásik od zelenej župy. To je tzv. Cena útechy. To dávame vtedy, keď ľudia nevyhrajú. Druhá vec, a to je prvá cena v tomto prvom kole, taška plná prekvapení od Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vidíte aj dážnik, ten sa tam nezmestil. A tričko a kadejaké ďalšie veci. No teraz príde teda tá otázka. Dobre? No. Poznáte aj Ilavu? Áno. Dobre, nebude to zemepisná otázka. Otázka znie tak trochu inak športovo. Tuto sa rozlúčime, nám vystupujú. Majte sa krásne. Dovidenia. Prví súťažiaci, ktorí mohli súťažiť, ale nemôžu, lebo sme ich nevyžrebovali, už vystúpili. Ale my ideme k tej otázke. Šport sa hovorí, že je dôležitou súčasťou života a v Ilave oslavovala telovýchovná jednota v tomto roku sté výročie svojho vzniku. Ako sa volá telovýchovná jednota, ktorá v tomto roku v Ilave oslavovala storočie svojho vzniku? Sté výročie svojho vzniku. Dám tri možnosti. T je Sokol, T je Havran, alebo T je Spartak. Už mám tu aj niektorí Ačko. Našepkávajú, ale neviem ako. Ačko, Sokol. A Havran, čo je zlý vták? Nie, ale je to Ačko. Určite? Na 100%. 100%? Nie. Na 100%. To ste si tipli? Nie. Vy to viete? Áno. Nebudem to už nejakým spôsobom naťahovať, keď to pani vie, tak to je jasné. A čo tie druhé možnosti boli zlé? Nie, ale poznám to. Ja som si myslel, že urobím konečne ťažkú otázku a nebola ťažká otázka. Správna odpoveď. To je Sokol. Počujete, ako vám tlieskajú všetci v autobuse. Ďakujem. Že vyhrali. Pozrite, no super. Tak, nech sa páči. Táto taštička je vaša. Ďakujem veľmi pekne. Dážniček využijete v jesenných dňoch. A viete čo, keď je tá jesen, zoberte aj ten reflexný pásik. Ďakujem. Bezpečnosť nad všetko. Budete reflexná. A podľa čoho vznikol, prosím vás, ten názov, že 4 Lipy? To sú tam naozaj 4 Lipy? No, teraz sú sused. Áno. Áno, sused, hej, sused radí, že áno, áno. 4 Lipy sú tam. Áno. Podľa toho vznikol názov 4 Lipy. Ja som rád, že na Slovensku máme kreatívnych ľudí, lebo ja napríklad často sa teším z toho, aké kreatívne názvy sú zase na športových týchto štadiónoch. Lebo napríklad máte reštauráciu na hokejovom štadióne, sa volá Hokejka, alebo Puk.
máte reštauráciu na futbalovom štadióne, volá sa Kopačka. To je také kreatívne. Máte 4 lipy, ako sa to volá? 4 lipy. O, veľmi jednoduché. Aspoň si to človek lepšie. Áno? Štyri lipy na ľavej strane. A teraz vystupujete. Vedľa kríža. Už mám toľko toho zemepisu v hlave, že mi aj vlasy z toho začnú rásť, takže... Krížik? Štyroch lipa. Krížik, dve lipy tam. Ale celkovo sú štyri. Končím zemepisné okienko. Poďme sa teraz radšej porozprávať na chvíľku s pánom šoférom a potom budeme pokračovať ďalej. Často sa nás pýtate, že akí vodiči nás vozia. No nás, aj vás vozia takýto fešácky vodiči s takou krásnou kravatou, SAD Trenčín, všetko vieme. Ja som sa chcel opýtať, že koľko vy jazdíte? 3 roky som tu. 3 roky jazdíte na autobuse. A predtým ste jazdili? Na kamióne. Na kamióne. Čo je lepšie, kamión či autobus? Viete čo, ako z toho pohľadu vozenia, lepšie ten kamión, ale tak... Aj ten autobus je dobrý. Dá sa zvyknúť aj na ten autobus. Ano. Čo má viacej gombíkov na ovládanie? Ten na autobus. Ten autobus? Ano. Hej. No, má minimálne viac dverí. Asi ano. Na otváranie, takže tie musíte. Dobre, a ja sa to sem tam pýtam niektorých ľudí, niektorých vodičov predovšetkým, že nejaká veselá príhoda sa stala, nestala? Tak v oných tu zažijete veľa veselých aj zlých príhod, lebo vlastne robíte s ľuďmi, takže je tu toho kopu. A jazdíte nejakú pravidelnú linku, že vás ano. Už ľudia poznajú a že a to ste vy, idete s nami zase, už aj tak prehodíte nejakú tú reč? Áno, áno, jazdím vlastne svoju linku domov, čo sa akože Valaské Belý týka, takže jazdím pravidelne tam. A sem tam chodím zastupovať aj na iné linky, ako na Trenčín, alebo kade, tade, kde treba. Takže vy ste z Valaskej Belej priamo? Áno. To je výborné, lebo však my tam ideme dnes do toho sklárskeho skanzenu, takže vy to tam poznáte, takže tam trafíme bez problémov. Jasne. Super, a takýchto parádnych vodičov my máme. V dnešnej Busmánii sa budeme venovať sklárskemu skanzenu vo Valaskej Belej. Je jediným svojho druhu na Slovensku a ponúka návštevníkom živú ukážku výroby, fúkania, tvarovania a zdobenia skla. Nachádza sa v kraji, kde začala tradícia sklárskeho umenia už v roku 1747, keď bola v osade Gápel, dnešná časť obce Valašská Belá, založená sklárska huta. V nej tvrdo pracovali majstri sklári a vytvárali mnoho kvalitných výrobkov, ktoré doďaleka šírili dobrú povesť o ich zručnosti. Ak sklársky skanzen Sklený sen navštívite, dozviete sa, z čoho vzniká sklo, aká je jeho história, uvidíte pomôcky a nástroje na tvarovanie skla a dozviete sa, ako prebieha celý proces stavenia. Sklárska pec však nie je v prevádzke každý deň. Jej zapálenie, temperácia a rozstavenie skla trvá asi 40 hodín, preto je potrebné si termín dohodnúť vopred. Sledujte Busmániu aj naďalej, pretože dnes máme pre vás špeciálnu peťku pre hostia. Priamo zo sklárskeho skanzenu Sklený sen vo Valaskej Belej. Druhé súťažné kolo v tejto chvíli začína. Prvé sme zvládli úplne jednoducho, perfektne a rýchlo. A teraz otváram Busmánia škatuľu. Nedívam sa. Zatačka. Snažím sa stáť, ak by ste náhodou ma nezbadali v tejto chvíli. Druhá zatačka. Dnes to bude také zátačkové, aj minule to bolo také zátačkové. No, 14. Ktože má číslo 14? Už som počul také zozadu, že bože môj, to som asi ja. 14-ku máme? Áno, či nemáme? Máme, pani má 14-ku. Ona sa tak maskovala. Tak sa tešíme z toho, že máme ďalšiu súťažiacu. A ideme rovno súťažiť. Druhé súťažné kolo, presunul som sa sem k milej dáme, ktorá s nami ide súťažiť. Môžem poprosiť krstné meno? Anna. Anna, teší ma. Ja som Roman, dobrý deň. Cestujete? Až do Valaskej Belej. Až do Valaskej Belej. My tam dnes tiež cestujeme a chceme sa pozrieť do toho sklárskeho skanzenu, že vraj je to tam pekné. Pekné. Máme tam ísť, hej? Určite. Dobre. Aj vám ponúkam dve veci. Zelený pásik od zelenej župy, reflexný. Jeseň je nepríjemná na tieto veci, svetelné podmienky sa menia a taška od Martinusu. V tej taštičke sú rôzne veci, ale predovšetkým je tam darčeková poukážka. Ak si ju zoberiete do obchodu v Martinuse, nemusíte brať peniaze, stačí tú kartičku plastovú a ňou zaplatíte a kúpite si knižky. Toto všetko vám ponúkam za správnu odpoveď.
Dobre, nie? Dobre, máte uhádem. Uvidíme. Ja do vás vkladám veľké nádeje. No. Nie je to zložitá nejaká otázka a navyše vy ste aj z Valašskej Belej priamo? Hej. Podľa mňa budete vedieť odpoveď úplne bez problémov, lebo vo Valašskej Belej ste v tomto roku dosť oslavovali. Že? Oslavovali ste 35. výročie vzniku folklórneho súboru Belanka, 70. výročie vzniku základnej školy Valašská Bela, oslavovali ste aj 110. výročie vzniku dobrovoľného hasičského zboru Valašská Bela, ale otázka znie úplne inak. Koľké výročie oslávila v tomto roku obec Valašská Bela? Po A 565, po B 695, po C 715. Stačí. Bečko. Určite. Viete, že? Určite. Tak, nemám vás ani trošku sa snažiť zmýliť? Nie. Nie. 695, ja som to vedela hneď. Vy ste to vedeli hneď? No, veď. No, dobre. Aha, tu nám vzadu idú vystupovať. Ja to nebudem naťahovať. Ja idem vám som rovno odovzdať tú cenu. Dobre. Martinus, nech sa páči. Kde je Martinus? Užite si v zdraví. Ďakujem vám pekne. Idete, poďte, nech sa páči. Áno, ešte niekto nám vystupuje? Áno, čítate rada? Veľmi. A aký žáner máte najradšej? Proste všetky aj bestsellery, aj všetky aj prírodopisné, rôzne, historické. Áno? Ja najradšej v poslednej dobe čítam recepty. Vážne, lebo ja som tak ako, sa snažím trošku sa udržiavať vo forme, nedarí sa mi to, lebo som prešiel na stránku, kde sú same sladkosti. Takže dobre, dobre, no ja pevne verím, že teda nájdete svoju obľúbenú knihu v Martinuse, že si niečo vyberiete a že vám aj tie ostatné ceny urobia radosť. Všetko dobre, ďakujem, majte sa krásne a keďže tá jeseň pribalíme aj ten pás. Nečakala. A príjemné prekvapenie? Určite. Ale tak som si myslela, aby ma 14-ku nevybrali. No vidíte, no. Šťastie je vŕtkavé. Ďakujem. Peťka pre hostia, to je naše tradičné posedenie na tradičnom peťsedadle. A dnes je tu taká menšia, väčšia zmena z toho dôvodu, že je to tradičná Peťka pre hostia, veľmi netradične a nebudeme sedieť. Budeme stáť, sme tu dvaja a nachádzame sa v spomínanom skanzene sklárstva alebo sklársky skanzen. Skrátka, sklársky skanzen sen, sklený sen, takto by som to bol. Veľa skla a tak ďalej, ale myslím si, že všetko podstatné sa teraz dozvieme od človeka, ktorý to tu má na starosti, ktorý tomu šéfuje a ešte aj to sklo fúka. Peter Dolinaj, dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujeme krásne, že sme mohli prísť a že sa môžeme dozvedieť niečo o tejto krásnej tradícii, lebo v podstate váš skanzen, sklený sen je jediný tohto druhu na Slovensku, pokiaľ mám správne informácie. V podstate sú rôzne firmy na Slovensku, ktoré nám vyrábajú sklo, ale mňa skôr oslovila taká myšlienka, aby som zachovala tradíciu výroby. Mm-hmm. Takže oni dali tomu taký názov, že to je taký skanzen, že také živé múzeum. Ale bol to taký môj sen, takže je to taký, že sklený sen. Takže takto to celé vzniklo. Tak, ako vzniklo to, že vy ste vlastne sa dostali k tomuto celému? To asi musíme ísť trochu do histórie. Tu v našej dedinke kedysi bola taká dlhšia história, od roku nejakých 1747 tu vznikla taká prvá skláreň. Sice nie priamo v tejto dedinke, ale v týchto našich horách okolo. Vás sa netýka asi až tých 1740. To až tak nie, no ale ako tá tradícia je to taká dlhoveká tým, že to potom prešlo sem do Valašskej Belej a tu fungoval taký závod, kde sa brúsilo sklo. Lebo totiž to kedysi sa tu aj fúkalo v tých horách, ale potom tými nejakými zmenami cez tú nejakú históriu ostalo tu len fúkanie, ale potom ich napadlo, že by bolo dobre mať vlastnú huť a vyfúknúť si ten taký pohár, kryštálový vázu. No a keďže im chýbali skláry, tak som si myslel, že tam prídem a že budem im pomáhať fúkať sklo. Sú tu veci za vami, vedľa mňa a tak ďalej. Poďme si trošku povedať, že čo je na čo dobré. Pre mňa ako laika, jedna pec, druhá pec, ale asi v tom rozdiel bude. Rozdiel je v tom, že jedna sa volá taviaca, druhá chladiaca. V podstate v jednej si tavíme sklo a keď ho potom dám odtiaľ von a vyrobím ho, vytvarujem, tak ho ešte musíme dať do ďalšie pece, aby nie rýchlo chladlo, ale musí sa spomaliť to chladnutie, inak by nám to sklo alebo výrobok praskol. Dobre, ako sa vraví, poďme na vec. Čo idete vyrobiť vlastne? Ja ukazujem ľuďom, ako sa to dá robiť ručne, ale že úplne takými tými starými technikami. Oni síce v podstate sú jednoduché, ale sú malo používané, takže im tak tým ľuďom ukazujem, že ako sa dá spraviť nielen nejaký pohárik, ale aj nejaký malý čbánik, nejaká malá miska, alebo aj nejaké figurky, zvieratka, dekorácie. Čiže je k tomu potrebné samozrejme mať aj také
rôzne nástroje a pomocky. Sme na Slovensku, toto by sa dalo vyrobiť teraz? Jasné, dá sa. Na to treba tiež takú pomocku, takúže formičku, aby to už malo taký, že, taký presnejší tvar. Tak niečo, čo by potom mohlo byť pohárom a bude to originálne a bude to vlastne Busmania špeciál pohár, jediný na svete. Ťažké zadanie neviem, som či, teraz dal. Neviem, či bude jediný, lebo však také robím. Ale nemusí byť úplne takýto, ale jedinečný Busmania pohár sa teraz začne vyrábať. Ja už teda nehovorím nič, ja už sa len budem kochať pohľadom. Je to také komplikované, že ten proces není, že naberem sklo a vyfúknem a je hotové. Ako, je dobre, keď sú viacerí sklári a tú prácu si rozdelia. Mám niečo pomáhať? Odísť, hej? Možno, že tú formičku držať, hej? Nebude to horúce? Bude. A to mám držať? Hej. A len tak? Len tak. A to bude horúce? Koľko to bude horúce? Ale nie, tak ono to je to horúce, keď to vytiahnem z pece a už potom to je chladnejšie a chladnejšie. 1200 stupňov. Ale tak je tam taký slabších, čiže nejakých 1150 asi tam je, takže... Ste ma upokojili, úplne, no. Som úplne v pohode, jasné, tak, poďme na to. A potom to bude stále chladnejšie a chladnejšie. Okay, ono super. Treba robiť s tým sklom, keď je také čo najteplejšie. Na to treba samozrejme aj rôzne pomôcky a taká tá základná je taká svarská píšťala, čo je teda akoby taká rúrka, cez ktorú sa dá fúkať vzduch. A na to treba teda formičku, čiže tá formička kedysi bývala z dreva, takže ja mám takúže drevenú. Najskôr si musím ale na tú píšťalu nabrať troška skla, takú malinkú bublinku. Samozrejme, že no, niekedy sa to zdá veľmi jednoduché, ale musím sledovať aj teploty. Čiže mala by sa troška zohriať tá píšťala, toto je už moc. Čiže môžem nabrať cez tú malinkú dierku a už to môžem pootvoriť viac. A teraz je tam naozaj odtiaľ, teda ide dosť tepla, musím zodpovedne povedať. Naberem si troška tej hmoty, môžeme si to aj upraviť, čiže váľať, stláčať a môžeme teda aj fúkať. Zase nemôžem fúkať nejak veľa. Pretože keď mám málo skla, tak nemôžem fúkať nejaký veľký balón, ale takú malinkú baňku, takú bublinku, ktorá keď nám zatuhne a ten tvar bude držať, tak môžem pokračovať v naberaní a aj potom v rozfúkovaní. No a to je taký ďalší čas na také ďalšie naberanie. To sklička z tej nádobky, taká panva alebo pernica je tam. Čiže namotám si ďalší kúsok sklička. Máme také pomocky, také akoby, oni to volajú, že vareška alebo taká predforma, by sa dalo povedať. Trocha to tam upravím, schladím, no a potom musím rozfúkovať. Pripraviť si to zhruba do tej formy, že ten tvar, aby mi tam teda sa tam nejak zmestilo. Čiže dáme to do tej formičky, zavrieme. Ja vidím, že teraz nerozprávate, ale teraz teda naozaj fúkate a ešte sa to aj celé točí. No musím to točiť a fúkať, aby som to rozfúkol, aby ten tvar, ktorý sme chceli mať, tak aby to tam bolo. Hej. Kedysi, keď mali teda viac času, tak oni pokračovali a tvarovali to ešte. Za tepla vedeli upraviť aj buď ten vrch, spodok, mohli tam naliepať ďalšie časti. Čiže mám pomôcky, s ktorými si to môžem troška buď postláčať, ponaťahovať, buď rôzne pinzety a na stláčanie také rôzne prípravky, nožnice. A to je taký dobrý čas na to, že môžeme aj spájať dve horúce skla dokopy. Pretože dve horúce skla sa spoja, zlepia. A to sa dá využiť, že takto od spodu si to prelepím. Čiže tam, kde som to odrazil, je tam taká dierka, taká škareda malá, ktorú ale keď zohrieme v peci a bude to sklo také mäkšie, tak si ho môžeme tvarovať. Čiže môžem to rozšíriť, naťahovať, strihať, čiže môžem sa tam tak troška s tým hrať. Čiže mám také ďalšie prípravky a s nimi to ešte môžem ten vrch teda buď zväčšiť, postláčať. No to niekedy je také jednoduché, ale treba dávať pozor, lebo každá chybička sa nám vypomstí. Hej. Už to máme spravené v podstate. A keď to ešte odrazím, čiže už to je asi také chladnejšie, tak sa mi to ľahšie dá odtiaľ preč. A máme takú pijačku, alebo taký komínek to volali, podľa toho, aký to má tvar. Busmania špeciál komínek. Ale ešte stále je to horúce, má to okolo tých 500 stupňov. Ale nejdem to chytať. No. A to je taký ten asi správny čas, že to musíme zaniesť čo najrýchlejšie do tej chladiacej pece, ktorá je tá tiež zhruba tých 500 stupňov. Čiže mám také buď pomôcky na odnášanie, nejaké paličky, vidličky a zaniesiem to teda sem do tej pece.
Takže ďakujeme veľmi krásne. Pevne verím, že sa vám bude dariť aj naďalej, a keď bude niečo zaujímavé, pekné, krásne, možno veľké, tak určite nám dajte vedieť a my sa prídeme pozrieť. OK, dobre. Ďakujem. A vy nezabudnite, že ak máte teda chuť, nasadnite na autobus, prídite do Valašskej Belej. Sen je možno zhmotniteľný aj do skla. O tom je ten sklársky sen. Tretie súťažné kolo. Posledné sa tomu tiež hovorí, alebo záverečné, alebo ostatné. Otváram Busmania škatuľu. Nedívam sa na číselka a žrebujem. A niekoho pevne verím, že vyžrebujem. A ten niekto má číslo 4. Číslo 4. Vy máte štvorku. No, naozaj? Je to štvorka? Je to štvorka. Výborne. Idem si prisadnúť k pánovi. Má číslo 4 a ideme súťažiť. Tretie súťažné kolo nám pokračuje. Presunul som sa. Môžem vedieť vaše krstné meno? Zoznáme sa. Milan. Milan. Roman, teší ma. Dobrý deň. Tretia otázka v súťaži Busmania v každej relácii je rovnaká a zaoberá sa zastávkami. A zaoberá sa vždy konkrétnymi zastávkami konkrétneho spoja. Takže aj dnes sa pýtam, koľko zastávok má tento spoj od začiatku až po koniec. Z Ilavy až do Valašskej Belej. Dávam možnosti. 10, to je možnosť A, 12, to je možnosť B a 18 je možnosť C. 7. 10, 12 alebo 18. Už som počul kričať 7, ale 7 to nie je, lebo toto možnosť ja nie. 10, 12 alebo 18. Poviem 12. Poviete 12. To ste sa k tomu dopočítali, alebo ste si nakoniec povedali, a typnem. Počítal som a typol som si, tak. Kombinácia počtov a typnutia. Viete, že táto kombinácia v mnohých prípadoch je účinná? A musím povedať, že v tomto prípade je to tiež dobré. Je to správna odpoveď. Je to správna odpoveď 12. Podklady pre túto súťažnú otázku dostávame priamo zo spoločnosti SAD Trenčín, takže je to určite správne. 12. Výhra je vaša, aj cena teda, nech sa páči. Ďakujem. A ľudia vám ešte aj budú tlieskať, tí, ktorí ostali v autobuse. Ja teda dúfam, že vám zatlieskajú, že sa s vami tešia. Divácka otázka a divácka cena. Pre jedného z vás pripravený smart náramok a dnes sa aj naozaj dozviete to meno. Ale skôr ako tak urobíme, povedzme si, aká otázka na vás čakala v mesiaci september. Pýtali sme sa, ktorá inštitúcia objednáva a finančne podporuje prímestskú autobusovú dopravu v Trenčianskom kraji. Teší ma počet odpovedí, ktoré prišli na e-mailovú adresu busmania@busmania.sk. Konkrétne ich bolo 217. Zatlieskam vám a tlieskať budeme určite tomu, kto tento krásny náramok získa. Aj s krabičkou Busmania. No a tým šťastným človekom je Andrej z Bojníc. Gratulujeme, pošleme náramok, ešte sa nám ozvite a napíšte nám vaše telefónne číslo, aby sme vám mohli zatelefonovať a spojiť sa s vami. Takže Andrejovi gratulujeme, správna odpoveď prišla. A vy chcete ešte aj počuť? No, tak samozrejme, že kto podporuje a objednáva autobusovú dopravu v Trenčianskom kraji? No, samozrejme, je to Trenčiansky samosprávny kraj. Už máme všetko v poriadku pre Andreja túto cenu. A poďme na otázku na mesiac október. Pýtam sa vás, koľko klientských centier má spoločnosť SAD Trenčín akciová spoločnosť? Otázka ešte raz. Koľko klientských centier má spoločnosť SAD Trenčín akciová spoločnosť? Odpovede posielajte na busmania@busmania.sk. Ak nebudete vedieť, tak určite vám pomôže strýko Google. Ten zvládne naozaj všetko. Vyzerá to tak, že na dnes je hotovo, skončené, vymaľované. Skončili sme dnešnú Busmániu, ale už teraz sa môžeme tešiť spoločne na tú ďalšiu. A túto dôležitú pomôcku si musím zobrať. Autobusy, kamiony, všetko tu chodí. Ale ak uvidíte takýto autobus aj na budúce, nebojte sa do ňoho nastúpiť, pretože v takom prípade, ak do ňoho nastúpite, môžete počas svojej cesty vyhrať niečo zaujímavé. No, teraz sa už budeme presúvať do autíčka. Krása, paráda. No. Vyzerá to tak, že na dnes to už máme naozaj všetko úplne skončené.
Ak ste v autách, ale aj v autobusoch, pripútajte sa, pretože bezpečnosť pri cestovaní je vždy na prvom mieste. No a nezabudnite nám písať. Budem veľmi rád, ak nám napíšete na našu e-mailovú adresu busmania@busmania.sk. Budem takisto veľmi rád, ak nás budete sledovať aj na Instagrame. Pozerajte aj Facebook, no a ak nestihnete vo svojej obľúbenej televízii svoju obľúbenú Busmániu, tak nás sledujte určite aj na YouTube. Na dnes to vyzerá tak, že asi máme hotové, z Ilavy odchádzame, majte sa krásne, o 2 týždne sa opäť uvidíme.